Ja to chcem proste, zombie. Let's go, máme nový ktorý nebol v shope 3 roky. Je proste najkrajší. Absolútne neviem, čo tu ide. Yes, áno, je to tak. Ja pierdole. Neviem, jak dáme. Victory, let's go, prvá. Čau ľudia, v dnešnom videu si kúpime nový skin na Leona, ktorý v shope nebol asi 3 roky. Otvoríme tajnú skinu v hre Brawl Stars. Otvoríme nejaké startupy a kopec ďalšieho, takže to je like odber s očakom a poďme sa vrhnúť na video. Dámy a páni, už sa nachádzame v hre a máme tu dva nové eventy. Zombie Plunder a Volley Brawl. Ako prvé by som si otvoril free shop. Už je ten skin, ale vy ho máte vycenzurovaný, pretože aby ste to nevideli skorej. Je tu strašne veľa dobrých skinov a je tu dokonca aj Jester. Keby si nekupujem ten skin na Leona, tak by som si kúpil Jestera, ale ten skin na Leona je fakt pekný. Zadarmo, takže prečo by som to nezobral. A tu ďalej sú fakt že zlé skiny, takže poďte sa napojiť do môjho klubu, tu budem podriť community, je to 10 000 trofí, tak ak máš 10 000 trofí, tak sa napoj. Vľavo dole vidíte Do Not Enter, aj tam nejaká fialová kniha. Klikám na Don't Tap. Kliknem na to, Get Out Will You Can. A to je všetko. Ten proste zombie. To čo bolo? To tam bude. Čo ti dáva, to je aké dobré. Jo, ty vole. No tak toto je akože mega cool, čo je s tou knihou tam tej ruke. Čo ti dáva? Tak toto bude veľmi zaujímavý update, dámy a páni, takže určite dajte odber zvončekom a sledujte, čo sa bude deť ďalej. Pretože všetko, čo sa bude deť v Bravelku, budem točiť. Konečne niečo, čo ma trochu baví Brawl Stars, konečne. Pretože nedávno som točil video, že Brawl Stars je blbosť. Si chodite pozrieť to video aj na mojom YouTube channeli. Možno, že už ani tak není taká blbosť. Dobre, dámy a páni, ja vás nebudem napínať a poďme do shopu. A ako vidíte, je tu White Wolf Leon. Som si istý, či ten nový skin alebo starý, ale viem, že sú strašne podobné skiny tiež Wolf. Ale mne sa zdá, že tento tu nebol v shope 3 roky, alebo aj viacej a viem, že ešte taký modrý nebol v shope odtedy, jak bol, takže kámo, je to mega dobré. Máte tam pin, player ikonu a spray a stojí to za 149 gemov a ja mám 444. Ak sa ti tento skin páči, tak dej určite like, ak si nový, tak je odber zvončekom a poďme si to kúpiť. Let's go, máme nový skin na Leona, ktorý nebol v shope 3 roky. Equip, nová player ikona, nový pin, nový spray, let's go. Ten skin na Dynamite je pekný, kámo. Ne. Už som si kúpil jeden skin. To je zo shopu všetko. Poďme do brawlerov a kde máme toho Leona? Tuto je Leon. A máme Wolf skin na Leona. Čo ti dáva? To je strašne pekný skin. Ale to je krajší jak toto. Proste najkrajší skin. Poďme si s ním rovno zahrať. Absolútne neviem, čo tu ide. Ale poďme to zistiť. Čo je toto? Čo to je? Nič si nemôžem robiť. Nechápem. My máme zobrať ich hlavu a preniesť ich na svoju stranu. Že by to tak bude? Že by to tak bolo? Ukáž. Yes, áno, je to tak. Tovaj. Yes, 1-0, tak už chápem, o čo ide v tejto hre. Ja pierdole. Toto neviem, jak dáme. Nie. Toto je veľmi zaujímavý video, dámy a páni, akože dosť sa mi to ľúbi. Konečne niečo nové Brawl Stars, konečne. Oj. Neviditeľnosť a poďme na to. Jaj. Nie. Je to do 2, takže to je niečo podobné ako Brawl Ball len s hlavami. Skoro mi padol mobil. Victory, let's go, prvá raz s tým dole. Za 3 battle máme star drop. Za 5 battle tiež. Exit a mali by sme tu mať free star drop a čo nám padne? Rare ako vždycky.